Ak hovoríme o školstve, musíme hovoriť pravda, že o peniazoch. V prvom rade o investíciách. O tom, koľko percent HDP sme ochotní na školstvo dať a do čoho ho dávame. Druhou oblasťou, a myslím si, že tu máme odborníkov viac podstatne fundovanejších ako som ja, je, čo učíme. Čo je tým predmetom tej výučby. Ja mám dceru piatačku a syna prváka. A minulé, keď sme mali takéto možnosť byť s ministrom školstva, tak som sa ho spýtal, či vie, čo znamená slovo SMIK. Pretože to je nové vybrané slovo, ktoré sa naše deti učia v škole. No ruku hore, kto viete, čo je SMIK? 1, 2. SMIK je zariadenie, ktoré pred sejbou, a to rozbíja tie hrudy po poli. Takže naše deti sa učia, moja dcera mi povedala, učíme sa nové vybrané slova, nemám slovo SMIK, bo neviem, čo je SMIK, ani to nepoužil. Keď som sa s ňou učil biológiu, tak mala tam rastliny, paprati a zrazu fotosyntéza na 4 riadkoch. Fotosyntéza je relatívne taký akož náročná proces, tak sa pýtam, prosím ťa, čo to o tom vieš, čo je tá fotosyntéza? A moja dcera tak zavrela oči a povedala, fotosyntéza je premena anorganických látok na látky organické. A vieš, čo sú anorganické? Neviem. Vieš, čo sú organické? Neviem. Vôbec to neviem. Vôbec. Ale učíme. V 6. triede na fyzike sa vyžaduje matematika, ktorá sa učí v 7. A týchto príkladov sú stovky. Hodiny dejepisu, kde sa učí víťazstvo nad fašizmom, a moja dcera nevie, čo je fašizmus, ale musí vedieť, kedy ten dátum je. To, čo učíme a na čo sa zameriavame a ako máme postavené naše priority, je postavené zle. Ale od toho ste tu vy, odborníci, aby ste posudzovali. A ako som počul na jednej stretnutí učiteľov, najhoršie je, že každý minister školstva sa za sebou snaží zanechať nejakú takú brázdu, ísť takým nejakým svojím smerom a veci sa menia. A taká tá koncepcia, vízia školstva, ktorá by tu bola daná, ktorou by sa stotožnila celá naša spoločnosť, aby keď sa zmení vláda, by tu nedochádzalo, keď sa zmenia politické strany, ktoré vládnu, aby nedochádzalo k základným zmenám, tu chýba. Chýba tu postavenie priority ako školstva, pochopenie toho. Chýba tu vôľa spoločnosti, ale hlavne chýba tu jasné pochopenie tých, ktorí sú za našu spoločnosť odpovední, že školstvo musí byť našou prioritou. Musí byť našou prioritou. A ja ešte poviem tretí bod, ktorý nielenže čo učíme, ale ešte aj ako učíme. Učíme stále memorovanie. Chýba nám v tom našom základnom školstve. Často nám chýba to kreatívne myslenie, to, keď tie decká za 10 rokov skončia školy, aby vedeli skutočne využívať svoju kreativitu, aby sme podporovali v nich, čo je to dobré, a aby sme pre tých, ktorí sú nadpriemerní alebo majú problémy, mali pre nich pripravené programy, kde im dokážeme pomôcť. Keď som bol v Fínsku na škole, tak tých pomocných učiteľov, ktorí sa venovali tým, ktorí skutočne zaostávali, a žiaľ, dnes je náročná doba a mnohí rodičia sa nemajú čas učiť. Nemajú sa čas učiť s deťmi domov. Minula sa moja manželka učila 2,5 hodiny s dcerou. Hovorím, a kedy sa bude hrať? Ja neviem, pozri sa na ten objem látky. Pozri sa na to, ja neviem, čo mám spraviť. 2,5 hodiny skoro každý ten deň v týždni. A čo majú spraviť rodičia, ktorí ten priestor nemajú? Ktorí nemajú ten čas? Aké výsledky potom dosiahnuť? Čo všetko sa ich nútime učiť z rôznych, od dejepisu, aby sme cez všetko možné, bez toho, aby sme sa sústredili na to, čo má byť našou prioritou, keď sú tie decká, aby sme sa potom neskôr po vyhodnocovaní, akú máme úroveň školstva, dostali. Nemusíme byť najlepší, ale nech nepatríme pre Pána veka medzi tých najhorších, však to je hanba. A o tom je naše školstvo. A preto ja budem celý čas ako prezident hovoriť, že školstvo musí byť našou prioritou. Školstvo by sa malo stať teraz tému pred voľbami, aby sme boli nároční, aby každý jeden, ktorý pôjde voliť, aby sa pozeral na politické programy strany, aby sa pozeral, či tamto školstvo je a či sú tam reálne sľuby. Za 4 roky sa dá dosiahnuť. Dá sa. Ale musí sa chcieť
Musí na to byť politická vôľa a energia.